Včera podvečer sa v Trebišove udial naozaj nepríjemný incident. Primátor mesta spadol spolu s 12-ročným chlapcom do fontány. Stalo sa tak po naťahovačkách s chlapcovým otcom, ktorý bránil svojho syna. Primátor ale tvrdí opak a tak sa prípadom bude zaoberať polícia. Mužovi hrozí obvinenie z útoku na verejného činiteľa. Incident sa odohral pri tejto fontáne. Po rýchlom zákroku otca primátor s chlapcom spadli do vody. Trebišovský primátor Marián Kolesár sa prechádzal mestom. Vo fontáne videl 12-ročného chlapca. Podľa nariadenia mesta je v týchto priestoroch kúpanie zakázané. Vyzval som ho, aby priestor opustil. On síce z fontány von vyšiel, ale na moju výzvu, aby mi uviedol meno, nereagoval a snažil sa újsť. Preto som ho zadržal na mieste. Ja som prišiel vonka, on mi ťahal na ruky, zobral mi. V tom razantne pribehol synovi na pomoc jeho otec. Kolesár ho upozornil, že je primátorom mesta. Skôr než som stihol dokončiť túto výzvu alebo upozornenie, prudkým úderom ma vrazil do vody a ako som držal chlapca, tak sme vlastne padli do fontány. Pri páde utrpel primátor zranenie predkolenia pravej nohy s dobou liečenia 14 dní. Chlapec si udrel lícnu časť tváre. Na miesto incidentu okamžite dorazila mestská polícia. Spor primátora s Andrejovým otcom pokračoval. A potom povedal, že ja dostanem 5 rokov. Za čo mám 5 rokov dostať, keď ja som chcel zachrániť život vlastne synovi. Lebo chlapec na mňa kričal, že ocko, on ma ide zabiť. A ešte povedal, keď ho dusil a povedal takto, že zdochni ty cigán. Primátor podal na útočníka trestné oznámenie z útoku na verejného činiteľa. Išiel brániť a jak bránil Gajdžoviše, pošmykla noha a spadlo do vody. Že muž nebol vinovatý. Na námestí je nainštalovaná priemyselná kamera. Záznamom disponuje polícia, ktorá nám ho počas prebiehajúceho vyšetrovania odmietla poskytnúť. Pokiaľ bude Andrejovi znesené obvinenie z útoku na verejného činiteľa, hrozí mu pobyt za mrežami na 3 až 8 rokov. Z Trebiša.